O mede je veľmi dobre známe, že má veľa telu prospešných účinkov. Ľudstvo ho využíva, jeho blahodárne účinky na telo už od nepamäti. Medy môžeme deliť na kvetové, zmiešané, čiže kvetovo-medovicové. Pri kvetových medoch zbiera včela nektar, pričom pri medovicových medoch zbiera včela výlučky vošiek, ktoré už prešli jej traviacim systémom. Pri tvorbe medu vnášajú včely mnohé organické látky do medu, primárne ich proteíny, nejaké organické látky, minerály a iné. Cieľom môjho projektu bolo na základe fyzikálno-chemických pokusov zistiť rozdiely medzi medom a medovou penou a medzi medmi navzájom. V posledných rokoch sa stávalo trendom to, že sa začala predávať medová pena a tento trend sa už postupne dostával aj na Slovensko. Preto som v spolupráci s Ústavom molekulárnej biológie SAU v Bratislave s pánom doktorom Majtánom nadviazal spoluprácu, ktorej som porovnával medy a medové peny. V literatúrach sa často uvádzalo, že by mala mať vyššie množstvo proteínov, čím by mala byť aj kvalitnejšie ako samotný med. V rôznych krajinách na východ od nás, ale aj v Amerike, sa táto pena predávala za relatívne vysoké ceny. V laboratóriu molekulárnej biológie som porovnával množstvo proteínov pomocou Bradfordovej metódy, stanovoval som pomocou elektroforezy jednotlivé proteíny v mede, ďalej som porovnával fyzikálno-chemické vlastnosti medov, spolu som porovnával 17 medov z oblasti východného Slovenska, keďže aj ja pochádzam z východného Slovenska, pričom u 9 vzoriek, pri ktorých bola aj pena, tak som porovnával aj tu. Zistil som, že medzi medom a medovou penou nie je výrazný rozdiel alebo signifikantný, ako uvádzala nejaké články na internete alebo nejaká literatúra, čím som vlastne vyvrátil moju hypotézu. Ďalej som pomocou elektroforezy porovnával zastúpenie jednotlivých proteínov v mede, pričom najnižšie množstvo proteínov mal med kupovaný, najvyššie množstvo mali medovicové medy. Ďalej som porovnával aktivitu enzymu glukózooxidáza. Tento enzym je podstatný, pretože jeho zreagovaním sa vytvára v mede peroxid vodíka, ktorý má dezinfekčné účinky. Zistil som, že najvyššie hodnoty som zaznamenal u domácich medov od regionálnych včelárov, pričom sa mi opäť potvrdilo, že najnižšiu hodnotu mal med kupovaný, pričom pri pene som zaznamenal takmer nulovú aktivitu tohto enzymu. V ďalšej fáze môjho projektu som porovnával v spolupráci s Univerzitou Pavla Jozefa Šafárika ďalšie fyzikálno-chemické vlastnosti medov. Porovnával som napríklad konduktivitu, ďalej množstvo proteínov, vápnika a horčíka, hodnotu pH a množstvo vitamínu C. Tieto výsledky by som zhrnul takto, že najkvalitnejšie medy sú medy medovicové. Najhoršie výsledky mali medy kupované z obchodných reťazcov. Čiže výsledkom môjho projektu je to, že som vlastne vyvrátil módny trend, ktorý sa dostával aj na Slovensku, a to, že sa pena nemá predávať za vysoké ceny, pretože nemá účinky, ktoré uvádzali nejaké články a literatúra. A taktiež by som chcel odporúčať ľuďom, aby si našli svojho regionálneho včelára, od ktorého budú odoberať med. Aj my doma včelárčime. Svoje medy som nepoužíval, aby som nebol zaujatý, ale získal som vlastne medy z regiónu východného Slovenska, cca do 50 km od Prešova. Chcel by som poďakovať Miriam Feretovej za koordináciu pri projekte a taktiež by som chcel poďakovať pánovi Majtánovi z Ústavu molekulárnej biológie SAU a pánovi Serbinovi z Ústavu chemických vied UPŠ.